Dať prednosť filmu zo streamu pred televíziou? Televízia je plná reklám a hluku, ktoré ťa vytrhnú zo zóny pohody. Film zo streamu si pozrieš bez prerušení v čase, kedy to vyhovuje tebe. A hlavne vyberáš si kvalitu, nie náhodný program. Spánok je citlivý na vyrušenia, preto je lepšie dopriať si príbeh v pokoji a bez reklamného bombardovania. Tak si večer naozaj oddychneš a tvoja hlava ľahšie vypne. Voľba medzi televíziou a streamom je vlastne voľba medzi chaosom a pokojom. Keď si pustíš film bez prerušení, tvoj mozog dostane signál, že večer patrí oddychu. Reklamy ti do hlavy tlačia stres a informácie, ktoré nepotrebuješ. Daj šancu vedomej voľbe. Film si pozri tak, aby ti podporil spánok, nie ho narušil. Večer má patriť tebe, nie reklamným blokom.